Je tu teda, v tom úvode som hovorila... Je, že je to všetko pre ľudí. No, nie celkom, lebo ja som napríklad prostredníctvom internetu, ako som to aj spomínala, že sa nechávajú voliči ovplyvniť, ja som tiež doteraz váhala, že koho, ako a prečo, ale prostredníctvom internetu som dostala takýto prípis, obrázok, strana demokratických kocúrov a mačiek. SDKM. SDKM. Aký majú program? Ja, no, to ti chcem prečítať zopäť. Je to taký maličký, ale je to zaujímavý program, keby si chcel. Podobný ako Tom a Jerry. Zabezpečenie rovnosti príležitostí pre všetky mačky a kocúrov, viac slobody v menej rozvinutých regiónoch, najmä s prihľadnutím na mačky farebné a inak sexuálne orientované, slobodu pohybu bez ohľadu na vek, rasu, farbu srsti a vierovyznania, sociálne istoty pre mladé mačky, tzv. Mačkomatky, zaručenie ústavných a ustavičných práv pre všetky mačky a kocúrov, presadzovanie spolupráce a vzájomnej tolerancie medzi mačkami a psami, všetkých národností v zátvorke českého Fouska a maďarskú Vyžlu nevynímajú. Dovolie, ideme pod heslom Čierna je dobrá. To opísali našu ľudskú ústavu. Počúvali ste to. Ale ako sa to hodí, tam by malo byť, že je dovolené, aby mačky mňaukali s maďarským prízvukom. Dalo by sa ešte.